Vítajte. Dnes sa ponoríme do sveta, ktorý je pre nás väčšinou neviditeľný, no riadi sa neuveriteľne presnými pravidlami. Keď sa pozrieme hore na oblohu, zdá sa nám, že je to jeden obrovský prázdny priestor však, no v skutočnosti je to prostredie s precíznou organizáciou. Je to ako neviditeľná trojrozmerná diaľničná sieť s vlastnými pruhmi, križovatkami a pravidlami prednosti. Takže ako je vôbec možné udržať v takomto zložitom systéme poriadok? No odpoveď sa skrýva v jednom kľúčovom dokumente, ktorý je v podstate takým cestným zákonom pre oblohu. Poďme sa naň pozrieť blízka a odhaliť túto neviditeľnú infraštruktúru, ktorá nám zaisťuje bezpečnosť, keď sme kilometre nad zemou. Základom úplne všetkého je predpis s označením L2 pravidlá lietania. A toto nie je len nejaký lokálny slovenský dokument. Vôbec nie. Celý predpis vychádza z medzinárodných štandardov Medzinárodnej organizácie civilného letectva, ktorú všetci poznáme pod skratkou ICAO. A to znamená, že veľmi podobné pravidlá platia pre pilotov po celom svete. A kto je teda ten hlavný, kto za to všetko zodpovedá? V konečnom dôsledku sa všetko začína a končí pri jednej osobe – veliteľovi lietadla. Ako sa píše priamo v predpise, práve on má konečnú právomoc a plnú zodpovednosť za bezpečný priebeh letu. Je to presne ako kapitán lode. Jeho slovo na palube je zákon. A teraz sa dostávame k niečomu naozaj fascinujúcemu, k tzv. Letovej hladine. Viete, namiesto toho, aby lietadlá vo vyšších výškach merali skutočnú nadmorskú výšku, ktorá sa mení podľa lokálneho tlaku, tak si všetci nastavia výškomery na jeden štandardný tlak 1013,2 hektopaskalov. Tým sa vlastne zabezpečí, že všetci používajú rovnaké meradlo. Je to ako by sa všetci dohodli, že budú merať výšku od rovnakej štartovacej čiary a tým sa na oblohe vytvoria univerzálne a bezpečné diaľničné pruhy. Každý jeden let sa riadi jedným z dvoch základných súborov pravidiel. To, ktorý z nich sa použije, závisí od počasia, vybavenia lietadla a samozrejme od plánu pilota. A práve toto rozhodnutie mení pre daný let úplne všetko. A toto je naozaj ten kľúčový rozdiel. Na jednej strane máme lety za viditeľnosti, čiže VFR. V tomto prípade pilot vidí von z kabíny a jeho hlavnou úlohou je jednoducho vidieť a vyhnúť sa. Predstavte si to ako šoferovanie auta za jasného dňa. No a na druhej strane sú lety podľa prístrojov, alebo EFR, ktoré sa používajú pri zlej viditeľnosti, napríklad v mrakoch alebo v hmle. Tu už zodpovednosť za udržiavanie bezpečných rozstupov medzi lietadlami plne preberá riadenie letovej prevádzky a pilot letí presne podľa ich pokynov. No dobre, ale čo ak sa dráhy dvoch lietadiel predsa len skrížia? Rovnako ako na ceste, aj na oblohe existujú úplne jasné pravidlá prednosti a ich jediným cieľom je zabrániť kolíziám. Tie najbežnejšie situácie riešia tieto tri geniálne jednoduché pravidlá. Ak letia dve lietadlá priamo proti sebe, obe sa vyhnú doprava. Ak sa ich dráhy zbiehajú z rôznych smerov, prednosť má vždy to lietadlo, ktoré je napravo. No a ak rýchlejšie lietadlo dobieha to pomalšie, musí ho obletiesť sprava a samozrejme si udržať bezpečný odstup. Je to jednoduché, logické a hlavne to funguje. Okrem toho však existuje ešte aj taká hierarchia predností a logika za ňou je úplne priamočiara. Menej manévrovateľné stroje majú vždy prednosť pred tými obratnejšími. Práve preto musí motorové lietadlo dať prednosť vzducholodí, tá zasa vetroňu a úplne všetci sa musia vyhnúť balónu. Prečo? No jednoducho preto, lebo balón má tie najmenšie možnosti, ako zmeniť smer svojho letu. Vyhýbanie je samozrejme dôležité, ale celý systém je postavený tak, aby k takýmto situáciám dochádzalo čo najmenej. A práve tu vstupuje do hry ten najdôležitejší prvok zo všetkých – plánovanie dopredu a neustála komunikácia. Pred väčšinou riadených letov musí pilot podať tzv. Letový plán. Je to v podstate taký podrobný cestovný poriadok celého letu, ktorý sa odovzdá riadiecim orgánom ešte predtým, ako lietadlo vôbec naštartuje motory. A čo v takom pláne je? No, sú tam všetky kľúčové informácie. Kto letí, kam presne letí, akou trasou, v akej výške a akou rýchlosťou. Ale sú tam aj nesmierne dôležité bezpečnostné údaje, napríklad počet osôb na palube alebo vytrvalosť letu, teda koľko paliva lietadlo má. Vďaka tomuto všetkému vie riadenie letovej prevádzky presne, aké sú úmysly pilota a môže tak efektívne riadiť celú premávku na oblohe. Tento systém je naozaj robustný a má zabudované postupy aj pre nečakané udalosti. Čo sa teda stane, ak zlyhá to najdôležitejšie komunikácia? Skúsme si to predstaviť.
Pilot letí podľa prístrojov v hustých oblakoch, plne závislý od pokynov z riadiacej veže. A zrazu ticho. Stratí rádiové spojenie. V takejto situácii pilot nepanikári, ani si nedomýšľa, čo má robiť. Naopak, existuje na to presný vopred daný postup. Tento postup je geniálny práve vo svojej predvídateľnosti. Pilot ako prvé nastaví na svojom odpovedači špeciálny kód 7600. Je to ako tichý signál, ktorý riadiacim hovorí stratil som spojenie. Potom určitý čas letí presne podľa posledných pokynov, ktoré dostal. Keď tento čas uplynie, vráti sa k svojmu pôvodnému letovému plánu. No a nakoniec začne klesať a pripravovať sa na pristátie presne v čase, kedy to mal naplánované. Celé je to navrhnuté tak, aby riadenie presne vedelo, aké budú ďalšie kroky lietadla, aj keď s ním vôbec nemôže komunikovať. A to je hlavná myšlienka. Poriadok, nie chaos. Obloha nie je nejaký náhodný chaotický priestor. Je to výsledok komplexného, no dokonale logického systému pravidiel. Celý tento prepracovaný systém od pravidiel predností až po núdzové postupy je tou neviditeľnou silou, ktorá robí z modernej leteckej dopravy jeden z najbezpečnejších spôsobov cestovania na svete. A to nás privádza k takej záverečnej otázke na zamyslenie, keby bol človek pilotom, na ktoré z týchto pravidiel by sa v kritickej chvíli spoliehal úplne najviac.